Ani retardi! Džunglerský retard! Pozica! Pozica! 20. minuta bez kurvaný retard džungle! Na 11 level! Já mám 14, retardovaný idiot! Retardovaný. Totálne zretardovaný národ retardovaný. Keď ja dajem, oni ich nevedia zabiť. Lebo retard Udy alebo iný retard boli v piči obidvaja. Oni sú úplne zretardovaní. Totálne retardovaní hobiti. Ja dajem, oni ani retarda. Ešte iní retardovaní zabili ich. Úplne zretardovaní kokoti. Úplne retardi, ty kokos. Nechajú zabíjať Siona väžu hore. Úplne zretardovaný. Retard, som došiel, zabil som retarda Siona. Úplne som zretardovaný. Povedz mi, jak niekto môže byť takto zretardovaný, retard. Retardi, všetci na stred. Retardi. Retardi, retardi, Kriste pane, toto sú retardi. Caitlyn, dole retardka. Jedného som zabil. Druhého, retardi. Zbytočne to povedal Caitlyn, nech ide na stred. Poď sa, tá retardka sa dole nechá vyjebať. Teraz keď máme pušovať väžu, tak chcú, aby sme išli na pomoc jednu tej Caitlyn. Len preto, že je retardovaná. Jasné, že ju zabili. Retardi, tu máte Siona. Retardi. Tu máte Wukonga, oni sa retardujú s drakom, chápeš? Chápeš? Zretardovaný. Si tu? Oni sú úplne vyretardovaní, neviem, či to vidíš. Nevidíš, respektuješ to, akí sú retardi. Ja vás zjebem, ja tu nebudem v strede, ja idem sa... Ja vás jebem, vy ste retardovaní. To je prehraná hra, to je nič. Retardujem tých miniónov. Mám si túto bodík. Ja som ho leveloval každého jedného z tých retardov. No shit, že? To je nič, oni sú úplne zretardovaní. Trošku pušnem spodok. Hovorí sa, Caitlyn úplne retardovaná, sa nechá zabiť. A to nechal pušovať spolu, dobre? A už sem ide, Ari. Došla Ari, dobre, tak Timo zomrel. Zomrel je tak Timo. Zomrel som Guardian Angela. Guardian Angela môže pušovať zase. Totálne naretardovanú Ahri na feedovali. Vieš, koľko má Ahri? 10-3. Vieš, čo to je? 10-3 má. Som mi pingol niekto náspäť, sa tam jebu. Na chvíľu tam dojde Ahri a všetkých vykluká. Úplne retardovaný. Obidlo vysrala! Som mi pingol, vieš, kedy dávno som ti vravel. Jak môžu byť takto retardovaní? Povedz mi toto. Totálne nafidovaná Ahri.
Nič, asi musím ísť kúpiť na protection, ty kokos, na MDF. Kásadím v džungli, jebo. Vôbec nečítajú hru, tí kokoti, vôbec. Sú úplne retardovaní, toto je až epicky zaražajúce. Môže byť niekto takto retardovaný. Retardovaná Caitlyn Kerry chodí same, v kuse. Retardy, všetkých som vysral zase. O retardy, idem dole. Koľko sú zretardovaný tým, ty vole. 6-1-0-8, kvôli nič som skápal retardom. Ty koľko, jak môžem byť tak retardovaný? ...29-16, ale úplne retardovaný tým, úplne retardovaný. Caitlyn zase sama v džungli, piča. Vôbec, to oni sú úplne, toto je neuveriteľné retardstvo. Priam epické. 17 level, oni sú 13, 14, 15, chápeš? Čau, Timo. Ale Timo. Dostajme cez dve veže, chlapec, aj som ho dostal, retarda. Zdali sa, retardy, konečne, lebo toto by sme ešte prehrali s takými retardami. Ty kokos. Bože, jak niekto môže byť takto retardovaný. Retardovaný. Retardovaná Caitlyn, vieš, aké mala Caitlyn skore? Vieš, aké? 1-8-9, Kasadin 6-3-9, Mordekaiser 11-5-6. Jene Udy retard neskapal, ty kokos. Ale retardovaný, všetci štyria retardovaní, to je... to je nič. Total, Caitlyn level 26, ale retardovaný. To mala ešte Heal a Flash. Ty kokos. Áno. Ja som najvyššie veľký retardov, ty kokos. Poď tomu som hral najlepšie. Ty vole, ale takto zretardovaný. Wukong bol 23, Sion bol 24, tak to nemali šancu na môj 29. Nič. 8-1-8. Ty kokos. A keď sme nemali skúreného džunglera, ale boli dvaja hore, že by sme ich ničili, tak ale retardovaný džungler je čo? Retardovaný džungler. Mi sa nedá nič robiť. Ahri tak nafidovali, že Ahri mala 12-3-0. Blitzcrank mal 1-9-3. Timo mal 3-10-5. Ďalci, co? My žijeme na svete retardov. Fakt. No len žijeme na svete retardov. Nazvaný retardov.